Musím nesúhlasiť, lebo že ty niekoľkokrát si povedal, že nemáme na Slovensku more. More, jak nemáme more? Ale no, Zemplínska Šírava. Zemplínska. Pozor, Zemplínska Šírava pre jachtárov, štandardných jachtárov, je jedna z najlepších vôd v Európe. Presne. Hm? Ale pre surfistov sú tam malé vlnky. No, ona má veľkú plochu, ale malé vlnky. Sú malé. Presne tak more. No. Presne tak more.